Ja z toho pohľadu kouča, kariérneho kouča, sa stretávam často s ľuďmi, aj mladými ľuďmi, ktorí nemajú pre seba ujasnené hodnoty, sny, vízie. A práve tomu môže byť coaching užitočný, aby človek dokázal si upratať v sebe svoje priority, svoje hodnoty životné a pracovné. Čiže ja by som odporúčila absolventom, aby snívali, aby rozmýšľali o tom, čo by chceli za 5 rokov, za 10 rokov, aby sa nechali unášať, robili si vízie, predstavovali si to, ako ich skutočný život môže vyzerať a aby z toho pohľadu tej budúcnosti si sami pre seba dávali odkaz pre to, čo mám robiť teraz, aby som takýmto smerom išiel. Čiže nechali sa viacej unášať tou svojou túžbou, aby som bol šťastný v práci, a nezamerávali sa len na ten ťažký možno trh, ktorý tu existuje, ale verili to, že má každý človek to správne miesto na pracovnom trhu.